Zdravím vás, dnes som si pre vás pripravil videotutoriál o farebných profiloch RGB. Keďže tieto profily, respektíve zobrazenie RGB, je primárne určené pre internetovú grafiku a digitálne zobrazovanie, budem hovoriť hlavne o tejto téme. Profilom CMYK a tlačovým profilom sa budeme venovať v inom tutoriáli. Takže na úvod trošku teórie. V tomto grafe najväčšiu plochu zaberá spektrum farieb, ktoré je schopné zachytiť naše ľudské oko. Profil Adobe RGB je naproti tomu schopný, respektíve pracuje s farbami na úrovni 50% z pôvodného spektra farieb. Profil sRGB, ten ide až na úroveň nejakých 30%. Hlavný rozdiel medzi zobrazením sRGB a Adobe RGB uvidíte vtedy, ak budete používať farby v odtieňoch zelenej, azurovej, modrej. Ako som už spomínal, farebnému profilu CMYK sa budeme venovať v inej časti. Takže, čo to znamená v praxi? Vľavo je obrázok vytvorený s profilom Adobe RGB, vpravo má dokument profil sRGB. Bol použitý ten istý prechod pre vytvorenie obidvoch obrázkov a ako sami vidíte, obrázok vľavo pôsobí kontrastnejšie, pôsobí živšie, tie farby sú jednoducho tých farieb je tam jednoducho viac, azurová, modrá, zelená, tie prechody sú úplne iné. Takže, ako už tento graf nám ukazuje, ak použijete Adobe RGB profil, máte k dispozícii oveľa viac farieb. Rádovo 20-25% farieb. Ak vytvoríte grafiku s nejakým profilom, tu už je jedno, či sRGB alebo Adobe RGB, je dobré vždy pri jeho ukladaní tento profil k súboru priradiť. sRGB alebo Adobe RGB. Aký to má význam v praxi, vám ukážem nasledovne. Predstavte si, že vytvárate grafiku alebo fotografiu pre webovú stránku a jednoducho chcete tam použiť takýto prechod. Tento súbor nám zachytáva nasledovnú situáciu. Vľavo, hore, je obrázok, ktorý bol vytvorený Adobe profil a súbor ten profil v sebe priložený má. Vpravo je obrázok, ktorý bol vytvorený s sRGB profilom a taktiež ho má v sebe pribalený. Dole sú obrázky, ktoré tieto profily nemajú. Ľavo je síce obrázok vytvorený cez Adobe profil, ale nemá ho v sebe priložený. To znamená, pri ukladaní som ho jednoducho nepribalil k súboru. V praxi to znamená asi toľko, v praxi to vyzerá asi toľko, že došlo k farebnému posunu zobrazovaných farieb. Ak vytvárate obrázky v sRGB, či pribalíte alebo nie profil k súboru, v podstate je to jedno. Pozor však, ak vytvárate grafiku s farebným profilom Adobe RGB. Tu sa už môžete dostať do toho, že vy vo Photoshope vidíte toto, ľavý obrázok, podotýkam, klient alebo návštevník uvidí toto. To znamená rozdiel medzi týmito dvoma obrázkami. Takže zhrnutie dnešného videotutoriálu, ak tvorím grafiku s profilmi Adobe RGB, určite doporučujem uložiť tento profil k súboru. Ak vytváram grafiku sRGB, tam už to respektíve tam už to úlohu nehrá, lebo zobrazované súbory sú v podstate identické. A to platí pre Chrome, Explorer alebo napríklad Firefox.
Ďakujem.